Napriek tomu, že Madáčovská rodina po jeho smrti kaštiel používala iným spôsobom a že po prvej svetovej vojne ho museli aj predať a dostal sa do iných rúk, nakoniec tu bola aj škola, dodnes sú zachované pomerne presne miestnosti, v ktorých sa Madáč a jeho rodina pohybovali, ale bohužiaľ nezachovalo sa pôvodné zariadenie. Časť toho zariadenia rozpredali niekedy medzi prvou a druhou svetovou vojnou a časť si odviezla do Budapešti jeho vnúčka, kde bol ten nábytok zachovaný až do roku 1945, keď bohužiaľ počas druhej svetovej vojny bol dom, v ktorom nábytok sa nachádzal, vybombardovaný a nič sa nezachovalo. Slovenské národné múzeum v snahe priblížiť svojim návštevníkom zariadenie kaštieľa v Madáčovom období získalo rôzne kusy nábytku z toho istého obdobia a veľmi podobných, aké Madáč používal, lebo našťastie sa zachovali aj kresby, na ktorých vieme, aké nábytky tu boli. Jedným zvláštnym kusom nábytkov, ktorý je tu vystavený v kúte, je tzv. Pipatórium. Bola to taká polička či skrinka. V skrinke mal uložené napríklad tabakové zásoby a na tej poličke boli vystavené jeho fajky. Vieme, že Madáč fajčil fajku, v 19. storočí to bolo veľmi bežné, že muži jeho postavenia fajčili fajku a míňali dosť veľa tabaku.